Halaga sa narodil do veľmi ťažkých podmienok. Človek hľadá historickú pravdu, tak musí byť sám historikom. Som sa súčasne aj bál toho sovietského zvazu. Dodnes presne nevie, prečo sa dostal na čiernu listinu. Nesmel som prednášať v Prešove, takže som prednášal v Prahe, v Brne. Keď neurobíte ľudí mravnejšími, tak neurobíte ich ani šťastnejšími.